dneska sme u nového videa, dneska tu máme Nulls Brawl. To znamená, že to je fejkový browser. Môžete si to napísať na Google a napíšete Nulls Brawl, hej? A tam dáte prvé tie private servery, to tam budete mať. Už som to hrával, je to dosť dobrá hra, len všetko tam máte na maximum a takto. No, takže ako meno, takže dáme Matus. Takže tu vidíte, mám toto, ja neviem ani koľko to je, asi toto 100 milión gemov, ale vidíte, ja si môžem kúpiť napríklad 160 a takto. No, ale vidíte, máme tu aj Star Drop 10, že aj to si môžeme otvoriť a takéto veci. Tak dáme asi Unlock Brawl všetky. To je asi dobré, dúfam. Alebo Triagin, to vám tiež ukáže takto, až budete chcieť. Chcete dať Triagin, pozrite sa a máte všetkých. Potom až chcete všetky skiny, tak tu máte Unlock all skin, takže toto dáte, tiež vám toto. Proste keď chcete napríklad všetko na power, že maximálne alebo takto, tak vám ukáže toto Triagin a vám sa to resetuje. Je to akože dobrá hra, ale sú tam tryharder, vidíte, už mám všetko na maximálne, mám všetky skiny, vidíte napríklad, takže aj tu. A kamarát mi vravil, že nejakú hviezdičku OG Shelly, ale neviem, aká hviezdička. Toto? Toto je asi OG, nie? Hej, má hviezdičku, no, tak toto asi myslím. No, vidíte, Unlock all skin, Unlock Brawl a takto. Tu máte spreje ešte, toto si tiež dám. Je to dobrá hra, natáčal to aj Spiking. Ale musím povedať, že on nevie to ako tak s prepáčením Bravku nevie hrať, lebo on veľmi nepoužíva tú abilitu. Dobre, poďme si otvoriť 10 toto dropov, star dropov, takže ideme. Rare, nevadí. Čo napadne? 50 coinov. Nič. No, super. Rare. Super. Epic. Čo napadne? 500 coinov. Rare. Epic. No, to je všetko. Hej, dobre, tak si ešte otvoríme 10, lebo som nechcel s kľúčikov. Nevadí. Ostali sme, pekli sme. Nič, super. Tak, toto otvoríme. Zase super. Týchto zase otvoríme. No, nejak veľa už. No, hýbaj. Chcem hrať. Super epic. A nič. Stop bingo. Super. Ja mám nejaké unlucky. No, dobre. Takže môžeme ísť hrať, ja neviem. Piper alebo Bull. Neviem, tak dajme Piper Bull. Ja si viem, dobre, akože veľmi hrať. Tento skin. Tento by som chcel aj na reálnom Brawl Starke mať. Ten je strašne dobré. Toto chcem a toto si nechám. Takže ideme si zahrať asi showdown, no solo showdown, takže dáme ready. No. Zvedavý. A to je ten Leon, neviem, ak sa teraz volá. No, koletka. Dostala. Čo hejkáš? Dostala. Ale by sme chceli byť kamaráti. Si dostala, čo? Tak, dvakrát dostala. Nubka. Toto je Mortis. Dostal. Oba.
Mám jeden coin. Takže tu nikto nebude. Dead. Sniperino. Yes, ja som mi dal. Auč. Opa. Tretí máme kde? Tretieho. Aha, tam je. Tiež. No tak to si prehrala. Hop. Vedľa. To bude slabá. To viem lepší tráfať ako ona. Mám viacej palu. Hopa. Hejbaj. No, keď sa na začiatku tímovala. Keď ti taký mačerka, tak... 203 HP, ktorý dostal. Hej, ukazuješ? No tak poď. Dobre, tak nie som taký zase. Yes! Slabá. Easy win. 150 plus. Je to... Toto zbral už Snejkovi, takže... A máme tuto celý badpass, takže si otvoríme toto. No, máme tu dolu. Ani tieto zelené mi nie... Legendárny Stardust, to napadne? 500 týchto. Dobre. Ešte toto dobre. Ideme ďalšiu hru z... Rýchlo. Piper. No tak, tu už máme dosť dobrých. Tak. Aspoň jednu nech máme. Au. Dosť dobrý damage dáva. Ešte ide rovno. Tak to bolo dobré. Vidíte, som najlepší sniper. Ale to bolo pekné. Musíte povedať. Viem aj 360-ky. To je, musíte vedieť na Piper, ináč budete slabí akože. Vidíte, takto rýchlo musíte točiť. Dostal. Že tam není tá stena. Nie. Ju zachránila toto. Tá liečibňa. Tak tá sa. A mám toto. 500 plus. Hop. Tak. A jeden sniper je dead. To jeden sniper je dead. Hopa. Ďalej boj. Ide fajtiť. Viem, že si na blízko za jedno ďalko, ale tak poď, jak môžem toto ukázať ľuďom, aký som dobrý. Hop. Yes. Ale skoro ma zabil. Ale už druhý win, nice. Už máme na ňu 15. Nice, dobre. To sa mi veľmi dobre hrá. Ja to som nechcel. Chcem tento skin je najlepší. Alebo potom ešte tento je pekný. Ale tento je lepší. Pre mňa. Pre vás neviem ako, ale pre mňa je dobrý tento tiež. Takže tak. Mortis tam to vidím. Prečo tu zobrať? Ja aj tu nie. No, to musím zobrať. Tak. Nech máme jednu, ešte druhú, až tak môžem. Hop. No, na blízku sa akože tak 2849 damage, to je dosť dobré. Hore už takto je. Koltíka. Opa, sa mi seká kus. Malý film mám. To máš. Opa. No tak, kempéri hriadny. Ja tak neznášam tých potrbaných kemperov.
Boha. Angelom. No a to je dobré, dáme väčší damage, väčšie HPčka, to je dobré. No, môžeme si zahrať s Angelom. Ten je tiež dobrý, ten dáva možno aj tohto dynamika na jednu ranu, alebo spajka skôr. Ale musíte tiež vedieť takto 360-ky, ináč to sa nedá. To sa vlastne nedá. Veľmi ja sa s Angelom akože neviem trafať. Sa priznám. Ale dakedy sa trafím, dakedy. Ale s ním sa dobre ako takto hrá. Bude isto takto kempiť. Či? Čo si myslíš? Čo si myslíš? Čo si myslíš o sebe, čo? No. Dead. I tento je ako dobrý, nami. Prepačte, že som bol ticho. Som sa sústredil. Dostal aj on. Aj, no tak. Možno kebyže ma netrafí, tak by som to vyhral. Ale dobre sa hrá s Angelom, dobre sa hrá. Ešte si dáme jednu hru s ním. Tu bude asi všetko. Tuto, ale dáme, až budú tu aspoň 4 lajky, takže dám pokračovanie, až chcete. Ja si dúfam, že budete chcieť. Mačka. Kocúrik. Fúha, teraz sa to zbojím. Rýchlo musím vyskočiť. Pekne. Je. Máš? Tu máš. Si oddychnem do kríku. Ja vlastne môžem ísť aj po vode. No, si dostal aj ty, čo? Ja, ale mne to nehealovalo. Mňa to normálne nehiluje. Čo je? Mňa to nevyhealovalo. Ešte poslednú hru dáme. Viem, že som povedal, že... Ale mňa to proste nehiluje. To čo je? Dobre. Keď ma to nehiluje. Tuto máme Poco. Ok, Poco Loco. I Poco Loco. Teka. Tu. Poco Loco. No tak to som mu pomohol. Dostal. Idem zobrať aspoň toto. Tak ten mal šťastie akože. To trúbil, to zase som bol ticho, prepáčte. Tak to tu trúbi. Nejak nahlas. Až to počujete. Netrúb, ty dekáš. No čo trúbi? Čo? Tak, dostal.
Kamu môžeš prestať trúbiť. Tak. Dostal 4000. Hej, ale oni týmujú. Tak. Dobre, musíme uhrať. Čú, mňa to zabilo to. Dobre. Dobre, nevadí, boli sme druhý. To je dobré miesto. Takže to je všetko asi pre novú zbravu. Ja sa s vami učím. Nezabudnite dať like, odber. Nezabudnite dať 4 lajky. Možno až dáte 4 lajky. Bude pokračovanie, takže ja sa s vami učím a čaute.